Toto je Líza. Perie pre vás už 14 rokov a nikdy nepovedala ani slovo. Zajtra ju idete len tak zameniť za novú. Je to fér? Líza má ale šťastie, lebo e-shop s elektronikou Shopee.sk neberie spotrebiče iba ako techniku, ale dáva im ľudský charakter, mená a dokonca oči. Takže keď chcelo Shopee.sk urobiť sales promo Vymeň starú za novú, nemohlo sa len tak bezcitne prizerať, ako staré verné spotrebiče končia v smetiakoch. Rozhodli sme sa preto, že ak zameníte svoj starý spotrebič za nový, dáme starému za jeho prácu odmenu, akú ešte nezažil. Akciu sme začali online videom. Tak máme práčku, myslím, že 5-6 rokov a... 7, Zlatko. Tak 7 rokov. Nikdy nevytopila susedov a dokonca nestratila ani jednu ponožku. Podmakala si svoje, tak sme jej chceli dať niečo za odmenu. And in this moment, I'll make it last, I'll take my time and make it last. Ľudia mohli prihlasovať na stránke svoje spotrebiče, ktoré chcú zameniť a vybrať zážitok, aký by pre ne chceli. A každý víkend vyhral jeden spotrebič zážitok svojich snov. Starý fotoaparát zmenil strany a stal sa fotomodelom. Televízor si konečne naživo pozrel basketbalový zápas. Notebook si zahral akčnú hru naživo. A ich majitelia dostali nové spotrebiče. Kampaň získala viac ako 100 000 návštev na webe. Virálne zasiahla 1 milión unikátnych užívateľov na Facebooku a ľudia prihlásili 7400 starých spotrebičov, ktoré chcú zameniť na Shopee.sk. Pretože niekedy sa oplatí vybrať ako cieľovú skupinu spotrebiče a nie ľudí. Mimochodom, videli ste tú radosť v Lízyných očiach?